Martin Hunčár, Šachulko Matový a jeho sny. Na vydaní spolupracovali ilustrácie Michal Vartík, básničky Lenka Šimková. Prvá kapitola: Štvorčeková zebra. Dobrý šach vám všetkým prajem! Pozdravil sa deťom Šachulko Matový svojim nezameniteľným hlasom. Už som ti to hovoril 1 350 627 krát, že sa hovorí: Dobrý mat. Chcel ho opraviť šéfko, ale ako vždy splietol sa. Ehm, chcel som povedať: Dobrý deň. Šachulko sa zachychotal. Vždy ho veľmi pobavilo, keď sa šéfko preriekol. S úsmevom od ucha k uchu celý rozradostený začal rozprávať. Za siedmimi púšťami a siedmimi pahorkami, tam, kde zlatistá tráva narastie niekedy až do výšky domu, áno, práve tam sa prechádzal hrdina všetkých detí na svojej januárovej dovolenke. To je ale milé, dovolenku som už naozaj potreboval potešil sa šéfko. Šachulko sa na neho nechápavo pozrel. Ako mu len mohlo napadnúť, že myslí jeho? Nie, ty tam nie si, vysvetlil na pol úst. Počkaj, ty si ma nechal doma? Ozval sa nespokojne šéfko. To si si ako dovolil? Šachulko ho však už nepočúval. Jemne privrel oči, Ukázal mimovolne sám na seba, aby nikoho nenechal na pochybách, kto je tým hrdinom, a pokračoval v príbehu, ako keby rozprával o niekom inom. Najlepší šachista na svete sa z nenazdajky ocitol v nehostinnej savane. Bolo mu až príliš teplo, veď v Afrike žiadne zimy nie sú, len sucho alebo dažde. A tu, ako sa zdalo, už dlhšie nepršalo. Vyprahnutá zem, po ktorej kráčal, bola zafarbená do červena, všade rástla vysoká, suchá tráva. Takto si veru dovolenku nepredstavoval. Žiadne more, ani len kúpalisko, nastánky zo so zmrzlinou zabudnite. Na zemi sa to hmírilo mravcami a všelijakými hrabošmi. Hore nad ním sa vznášal sup, len dúfal, že nečaká, kým tu umrie od smedu. Náhle zadunela zem, ale zemetrasenie to nebolo. Obzrel sa a zbadal, ako sa priamo k nemu o zlom krky ženie stádo zebier. Snáď ich len nenaháňa lev. Jeho pretucha sa žial naplnila. Naozaj ich prenasledovalo niekoľko hladných levov. Ešte, že sa nad šachulkom jedna milá zebra zlutovala a naložila ho na svoj chrbát. Odrazu sa cítil ako jazdec, držal sa okolo krku a v panike jej skríkol do ucha. Rýchlejšie, rýchlejšie, už je za nami! Nevedel, či je to pravda alebo nie, pretože mal od hrôzy radšej zatvorené oči, ale pomohlo to. Niektoré zebry aj predbehli. Navyše bol všade naokolo rozvírený prach od cválajúcich kopít splašených zvierat, takže chrániť si zrak bolo nevyhnutné. Zebra ešte dlho cválala, až napokon zastala. Šachulko trpol a čakal, že skončí v levovej tlame, ale nestalo sa. Jeho záchrankyni sa podarilo pred šelmou utiecť. Nie nadarmo sa o zebre hovorí, že je dobrým vytrvalcom. Kým ešte vydychovala a pila z nejakej špinavej mláky, z ktorej by sa šachulko nikdy nenapil, poďakoval zebre a jemne ju hladil po ší. Oh, konečná vystupovať, oznámila zebra sucho. Mm. A akým ovocím mi zaplatíš? Alebo máš snáď nejakú čerstvú trávu? <sík> Šachulko nemal ani jedno, ani druhé. Ale napadlo mu, že sa zahrá na učiteľa. Som ti vďačný, zachránila si mi život. Nemám síce to, čo žiadaš, ale mám niečo oveľa lepšie čo už môže byť lepšie ako čerstvá tráva, že by meraučia pomazanka? Nie je to nič na jedenie. Naučím ťa najlepšiu hru na svete. Kto dobehne zapadajúce slnko? Nie, naučím ťa... Uteč pred dažďovými kvapkami? Neskáč mi stále do rečí vysvetlím ti to. Šachulko sa pozorne zahľadil na zebru a od úžasu stratil na chvíľu reč. Doteraz si to nevšimol, veď riešil záchranu svojho života pred levom. To sa mi azda len zdá, krútil nechápavo hlavou. Však ty si štvorčekovaná. U nás v zosu zebry s čierno-bielými pásikmi neviem, čo je zo, ale u nás sú zebry s čierno-bielými štvorčekmi. To je ale náhoda, zvýskol od radosti šachulko. Veď vy zebry ste priam stvorené na šach. Vy máte šachovnicu na chrbte. Hm? Čo je to šachovnica, caca? Ca? Pozri sa na seba ty si sama šachovnica, nezdržal sa šachulko a pustil sa do smiechu, zatiaľ čo zebra na neho nechápavo civila. Zbláznil si sa? Čo za trávu si pojedol? Nezbláznil. Šach hrajú dvaja hráči proti sebe na šachovnici. Alebo ak chceš, aj na tvojom chrbte. Dôležité je, že to musia byť políčka, na ktoré sa dajú položiť figurky. My tu v savane máme políčok dosť, len sú neúrodné, ľudia by tu nemohli žiť, za to my zebry sa tu máme výborne, rastie tu chutná zelená trávička, teda aspoň vtedy, keď zaprší. Ale ja myslím iné políčka, také malé, tu v savane sú len veľké polia, akurát je tu trocha nuda iba samé pichliače. Treba dávať pozor na termity. Ale keď naprší. Chcela zebra ďalej vysvetlovať, ale to sa už šachulko trochu rozhneval. Buď ma to necháš dokončiť, alebo idem preč a tú hru ti nikdy nevysvetlím. Dobre, tak sa teda maj, stretneme sa na políčku. <súdňujú> Zasmiala sa zebra a odcválala. Šachulko razom posmutnel. Nebol ku nej príliš prísny. Začal si robiť starosti. Ako sa otial to vlastne dostane? Koho si tu stopne? ťavu? A ako je to teda s tým políčkom? Ozvala sa mu za chrbtom zebra, ktorá sa k nemu zakradla potichu odzadu. Predsa len ju premohla zvedavosť. Šachulko sa najskôr zlákol, ale potom sa úprimne zaradoval, že sa jeho nová priateľka vrátila. Rýchlo začal vysvetľovať, kým mu zase niekam neodbehne. Šachovnica je jeden veľký štvorec, ktorý sa skladá z 8 radov a 8 stĺpcov. Spolu je na nej 64 malých štvorcov polovica čiernych a polovica bielých. Zebra tam na neho hľadela, ako tela na nové vráta. Toto bolo pre ňu príliš zložité. Poď sem, určite to pochopíš. Prihovoril sa jej vlúdnejšie a poprosil ju, aby mu pomohla vyskočiť znova na jej chrbát. Začali jej kresliť prstom poší najskôr rady a potom aj stĺpce. Takéto učenie bolo trochu šteklivé, čo bolo veľmi príjemné a zároveň to konečne pochopila. A potom tu máme diagonály, vysvetloval ďalej šachulko. Prešiel jej po chrbte a hneď pochopila, ktoré šikmé čiary myslel. Si veľmi šikovná, pochválili ju šachulko. Ako sa voláš? Alexandra. A abecedu poznáš? Na základnej škole sme sa učili len 5 písmeniek z E, B, R, A. Najradšej mám písmeno A ako Alexandra. Na strednej sa učíme ešte L, A, B. Písmeno E už vieme. Šachulko sa ihneď dovtípil, na čo myslí. To je dobrý začiatok ale abeceda má tých písmen viac. Každý šachista potrebuje poznať malé písmená A, B, C, D, E, F, G a H, pretože tieto písmená označujú stĺpce. A potom čísla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Nepotrebujeme? Skočila mu do reči zebra. Počítanie ti problém nerobí? Nie. V matematike som bola vždy veľmi dobrá a náš učiteľ nás učil rátať do 10 tisíc, lebo toľko nás je v stáde. Tak to je potom vynikajúce, lebo čísla v šachu zase označujú rady. Ak to budeš vedieť, budeš môcť označiť každé políčko. Nasledujúce popoludnie naučil šachulko zebru všetky potrebné písmenká, pričom si pomáhal názvami a menami zvierat. A ako Alexandra, B ako strom Baobab, C ako citrón a takto pokračoval až po H. Zebre bolo akurát smutno, že šachovnica nie je oveľa väčšia, pretože by rada mala na nej aj políčko s označením z ako zebra. To písmeno je však až na konci abecedy, na to by jej nestačil ani oveľa väčší chrbát. V Afrike je po celý deň naozaj horúco. Šachulko bol z toho taký vyčerpaný, že si musel zdriemnúť nechcel prerušiť svoje vysvetľovanie, ale únava ho nakoniec celkom premohla. Posledné, čo si pamätal, bolo to, ako mu zebra z vďačnosti priniesla trst trávy a napchala mu ho do úst. Pre neho to však žiadna pochúťka nebola. Mala veľkú radosť, že ho slušne pohostila a on jej to nechcel kaziť. Nemohol predsa od nej chcieť, aby mu doniesla jeho oblúbenú pešiakovú kašičku. A čo sa stalo potom? Nedočkavo sa spýtal šéfko. Aj ste si spolu zahrali? Nie, nezahrali, odvetil šachulko. Hm, hneď ako tam zaspal, sa na nešťastie zobudil. Ale to už viac nebol v savane, ale doma, Mm, nedočkavo sa vybral do zoo navštíviť zebry, ale tamto mali nejaké popletené, boli celkom obyčajné, pásikavé a vôbec neboli zhovorčivé. Deti by ti určite povedali, kto to mal popletené, dodal šéfko so šibalským úsmevom. Možno však úspel, a dodnes tam v savane hrajú šach. Kto vie, ako asi pomenovali zebry figurky? Prezliekla si zebra prúhované šaty, miesto nich si dala kabátik kockatý. V čiernobielých poliach savanou sa nosí, zrazu na jej chrbte zahrá si šach, kto si... Šachulko je šibal, využíva kabát, znova túži vyhrať, šéfko vydať, šachmat. A tak zebru učí pravidlá tam v púšti, zebra ťažko na chrbáte, šachovnicu dlúšti. Odteraz aj ona všetkých šach vždy učí, keď s ňou však lehu prehrá, od hnevu vždy hučí. Okrem 12 kapitol tejto rozprávky tu nájdete ešte ďalšie zaujímavosti, pravidlá šachu a prvé kroky pre každého začiatočníka, aj námety na šachové hry a tréningy aj pre mierne pokročilých.